koženie. Takže ďakujem krásne, že ste dneska prišli. Ja som veľmi rada, že sa nakoniec podarilo takto nás dať dokopy. A som veľmi rada, že nakoniec toto venčovisko začalo vyzerať tak, ako sme si to predstavovali. A dúfam, že to je ešte len začiatok. Som nesmierne hrdá na vás, že čo všetko sa vám podarilo. A sme nesmierne vďační tým, ktorí nás podporili aj finančne, aj takým spôsobom, že chodili každodenne pracovať na toto venčovisko. O tom bude viac slov. Bohužiaľ stala sa nepríjemná udalosť, že Maťo, ktorý väčšej časti to mal na starosti, skončil v nemocnici, takže finálne práce neboli urobené, ale myslím, že už ozaj vidno, že čo všetko sa spravilo a že toto je už štádium, že len finálne dorobiť. Takže som veľmi rada, sme šťastní. Dneska tu máme hosti z Norska, máme kolegyňu z Plzne, ktorá vlastne sa tiež prišla inšpirovať tým, čo robíte a ako robíme. A ja by som vás teraz poprosila, ak môžete vlastne vysvetliť, na čo to všetko je, na čo to chceme používať, akým spôsobom cvičíte so psíkmi a naprosto viac informácií. Ďakujem vám pekne, som nesmierne rada. Ja som predstavila naše občianske združenie. Voláme sa Psíčkari z Vod, znamená Psíčkari z Volana. Venujeme sa rôznym aktivitám so psami, či už je to kanisterapia, psie športy, alebo rôzne aktivity s majiteľmi aj psíkmi. Snažíme sa trošku spojiť komuniku medzi psíčkarmi a nepsíčkarmi. Pretože po zvolení vznikal určitý problém medzi týmito dvoma komunitami. Nevedeli medzi sebou dosť dobre komunikovať vzhľadom na to, že je tu dosť veľa psov zrovna na tomto sídlisku. Vznikol taký problém, že tí, ktorí psov nemali, boli už voči psíčkarom agresívni, začali ich vyháňať do nejakých okrajových miest na tomto sídlisku. No a práve preto sme sa rozhodli s občianskou iniciatívou Zvolen Západ spojiť svoje sily a teda dať vybudovať nejaký priestor, kde by sa mohli pohybovať voľne, bez toho, aby ohrozovali teda okolo idúci premávku a tak podobne. No a vlastne podaril sa nám spoločný taký projekt, najskôr bolo vybudované toto oplotenie, ktoré tu vidíte. Samozrejme za pomocou mesta Zvolen a tam na to kompetentných osôb. No a keďže sme chceli toto venčovisko trošku oživiť, a chceli sme, aby sa tí majitelia tým som venovali viac, než len pustili niekde do ohrádky. Rozhodli sme sa teda vybudovať alebo vytvoriť nejaký projekt, ktorý by nám pomohol zafinancovať zrovna tieto prekážky, ktoré tu vidíte. Sú to prekážky väčšinou agility. To znamená, že sa tu cvičí taká tá ohybnosť a šmrnknosť psíčka. Agility sa to volá. We exercise agility of dogs. No a vlastne sú tu nejaké preskočky, o tom vám už o konkrétnych prekážkach vám poviem im. Sú tu preskočky a je tu stena, ktorá je teda, to je taký nový psí šport, no a vlastne viac vám vysvetlí. Okay, what is they doing? No, viac vám vysvetlí kolegynka teda, ktorá viedla ten projekt. Okay, dobrý deň, takže ja a ešte Maťo, ktorý je v nemocnici, teda je chorý, nemohol sa prísť, lebo je to infekčné. Sme sa rozhodli, že požiadame komunitnú nadáciu v Banskej Bystrici o finančný príspevok v rámci projektu Psíčkari na výstavbu týchto prekážok. Zaoberali sme sa ako si prekážku využiteľné nie len pre typu hlubu, ako je treba tento psík, čo je pre neho vhodná napríklad táto stena, volá sa to wall climbing, tá disciplína. Vlastne je to vhodné práve pre psy, ako sú vidmúvy, stafóry a tak ďalej. A tých psov sa poslednou dobou dosť namnožilo a ošírilo. A chceme, aby aj takéto psy mali možnosť s nimi športovať a aby sa im pani tým venovali. A oni boli kritizovaní, že sú to bojové plemená a že na nič nie sú dobré. A aby mohli ukázať, že tie psy proste majú nejakú záľubu a môžu
energie možno sa s nimi venovať nejakému športu. Ako vidíte, stena ešte nie je dokončená, chýba na nej taká kladka a vlastne na ňu sa zavesí na lane taký pešek a psík sa rozbehne a vlastne kolmo na tú stenu vylezie a dokáže vyliezť aj do výšky 3 metrov. Také 3,20 sú také rekordy. Organizujú sa súťaže a na Slovensku ja som jedna ročne, iná sú viacero v Polsku, v Maďarsku a tak ďalej, v Česku, tam sú skoro každý štvrť rok. A potom sme sa chceli vlastne venovať, alebo chceli sme vlastne, aby tu boli prekážky aj pre psíky rôznych typov, aby si tu mohli cvičiť psíky, ako sú Yorkshire, Jack Russell a proste akékoľvek veľké i malé. Tak sme sa zhodli na tom, že vystaviame 3 skokové prekážky, to sú tieto na začiatku, kde sú tie dreva. A tá prekážka s tou pneumatikou sa volá kruh, vlastne cez ten kruh máme teraz točiť. A potom máme kladinu, na ktorej chýbajú už len drevené dosky vymontovať a vlastne cez tú kladinu si ich má presvedčiť. A ešte bude vyhotovené tzv. Ačko. Vlastne je to v takomto tvare a cez to chcete tiež takto prebehne. Takže to je ešte tieto dve prekážky. V podstate nie sú hotové, skrz ten posun kvôli počasiu a kvôli tej chorobe. A chcel by som túto cestu poďakovať aj tej komunitnej nadácii a Youth Bank Magnet a vlastne aj nadácii, ktorú má Sania. To je neformálne združenie, áno. Určite áno, lebo komunitná nadácia Zdravé mesto z Banskej Bystrici určite finančne pomohla, aby to vyzeralo dneska, ako to tu je. A taktiež vlastne táto dnešná akcia sa koná vlastne v rámci celého týždňa občianskej participácie, ktorá sa koná vlastne 20 krajín v celej Európy a finančne sme podporení tiež z nórskeho finančného mechanizmu. Takže sme nesmierne vďační vlastne, lebo bez tej finančnej podpory by sme určite nedokázali to, čo sme. A aj keď musím určite povedať, že bez práce dobrovoľníkov, ktorí každý deň chodili aj za škaredého počasia, aj po daždi, aj cez víkendy, ako ozaj pracovať, kopať, robiť tvrdé fyzické práce, aby sa toto dokončilo, tak myslím, že je to také víťazstvo dobrovoľníkov a myslím, že to hovorí, že to dáva nádej. Že a boli tu mladí ľudia, áno, čo to robili áno. A to je cez časné, presne. Dobre, a môžeme poprosiť také ukážky? Tak ideme.